ja som sa od detstva veľmi rád hral s hlinou. Však v podstate hneď vedľa sídliska sme mali tie hlinu aj s ložiskom, takže trávieval som tam každú voľnú chvíľu. A v podstate tak asi najviac ma oslovilo v 6. ročníku hodiny dejepisu, keď sme sa učili o praludioch a o tej prvej keramike, čo vyrábali. A som si tak povedal, že skúsim to, keďže viem robiť z hlinou, rád sa hrám, takže si to skúsim. No a tak keď sme sem tam so spolužiakmi chodili na upekačku nad to ložisko, tak som si uplácal také tie prvé myštičky, nádobky a nahádzal som to do ohňa. Samozrejme tie prvé mi potrhalo, potom som prišiel na to, že to musím usušiť a nejak mi to už proste zostalo. Musím naložiť tak, väčšinou mávam plnšiu pec, teraz som nestihol veľa nachystať, ale dôležité je tak, aby mal plameň možnosť ísť čo najviac na povrch tej nádoby, plus nemôžem zahatať vlastne tú cestu plameňa a najlepšie je, keď je naložená tak, aby ten plameň čo najviac víril. No a samozrejme musím mysleť na to, že keď potom na ten záver vypalu, musím doplna naložiť pec drevom, plus ešte sypem piliny a úlomky dreva cez komín, aby čo najviac uhlíka zostalo v peci a tým pádom sa na ten rozžeravený črep naviaže a vznikne pekne zadimovaná čierna keramika. Teraz je dôležité vzduchotesne, alebo teda čo najviac vzduchotesne uzavrieť komoru, čiže vlastne musím mechanicky zamurovať pomocou tehala normálne zarobenej hliny s blatom, aby sa to dalo potom následne aj rozobrať. No to nakladanie je asi taká ako najchulostivejšia záležitosť pri tom výpale. No samozrejme, tiež výpal človek nemôže veľmi urýchliť, ale je veľmi dôležité dôkladne to naložiť opatrne, lebo tie surové výrobky sú veľmi krehké. Tá história ma oslovila tak, že čerpám z nej či už z praveku, momentálne sa viac venujem tomu stredoveku. Takže a rád kombinujem, napríklad spravím nejakú stredoveký krčach a v pohode využívam výzdobné motívy aj z praveku, na tom experimentujem. Tak v podstate všetky moje výrobky sú také moje deti, takže mám vzťah ku každému jednému kusu, ale asi taká najzvláštnejšia vec, ktorá sa mi v živote dostala do rúk a ktorej som sa začal venovať, je výroba keramických afrických bubnov udu. Tam nie som viazaný, že musím mať nejaký konkrétny tvar, takže vlastne je to estetický kus. Zatiaľ z tých vyrobených každý jeden originál. Ani na jednom nie je rovnaký tvar, rovnaká výzdoba, čiže sa tam viem neskutočne na tom vyhrať. A zároveň je tam tá užitná hodnota, že sa na tom dá hrať, má to nádherný, taký meditačný zvuk. No a teraz vlastne najdôležitejšie je tú prvú hodinu udržiať len naozaj veľmi malý oheň a pomaličky nahrievať tie výrobky až do nejakých 360-400 stupňov, veľmi pomaly, aby sa stihla odpariť jednak ešte zbytková voda. No a potom je dôležité dostať z črepu už chemicky viazanú vodu. No a v podstate, aby som zamedzil prístupu zbytočne studeného vzduchu do pece, aby mi tam neochladzoval plameň, tak postupne vlastne zmenšujem ten otvor ohnisku a nechávam len štrbinu, ktorou sa naklada.
No a teraz vlastne začne už tá fáza toho samotného výpalu. Doteraz sa v podstate tá pec len nahrievala. A už teraz pridáme trošku viac. Mojím najobľúbenejším materiálom je samozrejme hlina. Je to nádherný materiál, s ktorým sa dá hrať. Človek do neho vie vtlačiť tú svoju dušu a zároveň aj ten materiál trošku formuje aj toho človeka. Robím hlavne teda takú tú mäkko pálenú hrnčinu, porovinu. Samozrejme, väčšina súčasných keramikov teraz pálí tvrdo cez 1200-1300 stupňov. Je to viac menej už tá kamenina. Je to úplne iný materiál, aj na zvuk, aj na dotyk. Ja som zostal verný tej historickým materiálom a spôsobom výpalu, spracovania, technológie. Teraz vlastne nastáva tá asi najnáročnejšia časť výpalu, kedy musím doplna naložiť pec drevom, koľko sa do nej zmestí a vzduchotesne uzavrieť. Ľudí to určite oslovuje, hlavne v tejto pretechnizovanej dobe. Takže tá odozva na tú ručnú výrobu je, myslím, že dobrá. No samozrejme, je drahšia, ako keď si človek ide kúpiť niekam do supermarketu nejaký hrnček, ale myslím, že tým, ktorým záleží na takej tej aj estetickej hodnote, aj takej tej ľudskej, tak myslím, že oceňujú takúto ručnú výrobu, nielen moju, ale myslím, že všetkých remeselníkov a je dobré, že sa to znova vracia. V podstate, keď sa ma niekto spýta, ako sa čo robí, veľmi rád sa o svoje skúsenosti podelím, pretože na čo niečo vynájdem, keď si to nechám pre seba, vezmem si to do hrobu a tá technológia zase zanikne, takže pokiaľ sa dá, odozdávam vedomosti ďalej. Strašne ma láka skúsiť si vyrobiť stredoveké lesné sklo. V podstate pec na to prispôsobenú mám. Suroviny tiež nie je problém zohnať, len potrebujem niekoho, kto mi bude popri tej tvorbe aj prikladať do peca, lebo to by som asi nestíhal obsluhovať, ale teda rád by som si niekedy vyskúšal aj tavbu skla a výrobu nejakých sklenených pohárov alebo trebarskeľských gorálok. Teraz nám tá pec takto naložená vnútri vyvíja sadze, ktoré sa do toho rozžeraveného črepu uchytia, čiže by mala vysť krásne čierna keramika. Necháme teraz piecku pomaličky chladnúť aspoň 2 dni, kým bude aj bezpečné ju vôbec otvoriť, pretože teraz keby som niekde spravil škáru, tak to znova celé zblkne, keďže je tam dosť vysoká teplota a veľa uhlíka. Takže necháme ju 2 dni chladnúť a o 2 dni uvidíme výsledok. Jednu radu, určite sa nevzdávať tých neúspechov, nepodárkov a ja neviem, rozbitých kusov, popraskaných. To má človek na tej svojej ceste veľa, ale nemôže sa vzdať. Ako ja keby som sa vzdal pri prvom nepodarenom výpale, tak tu dneska nestojím. Takže hlavne nevzdávať sa a mať chuť stále
vynájsť niečo, experimentovať, hrať sa. Nebrať to len ako, že musím niečo vyrobiť. Aj tá samotná cesta tej tvorby je cieľ.